Salam alaikum. V tomto videu si povieme o právach žien v islame všeobecne, alebo teda prečo sa v islamských krajinách neujal západný feminizmus 19. až 21. storočia. Islamské právo už od 7. storočia garantuje ženám väčšinu práv, ktoré ženy mimo islám získavali až behom 19. až 21. storočia vplyvom feministických hnutí. Práva a povinnosti sú v islamskom práve prepletené v princípe spravodlivosti. Ten, kto má viac práv, má i viac povinností. Postupne si teraz prejdeme všeobecne práva žien v islame jedno po druhom. Tu môžete vidieť taký súhrn práv, ktoré majú vlastne ženy v islame. No a teraz si prejdeme jedno po druhom. Takže začneme základnými právami žien. Prvé je právo na život žien. Pred zjavením islamského práva boli v niektorých arabských spoločnostiach rozšírené kruté zvyky, medzi ktoré patrilo aj pochovávanie novonarodených dievčat zaživa. Dôvodom boli najmä ekonomické a spoločenské predstavy tej doby. Dievčatá boli často vnímané ako finančná záťaž, fyzicky nevládali vykonávať rovnakú prácu ako muži, no zároveň si vyžadovali rovnaké zabezpečenie v podobe jedla, oblečenia a bývania. Najvyššie sa povydaji zvyčajne stávali súčasťou rodiny svojho manžela, takže ich pôvodná rodina z nich nemala podľa vtedajšieho zmyšľania žiadny materiálny prospech. Korán tieto predstavy jednoznačne odmieta a dôrazne odsudzuje zabíjanie detí, najmä dievčat, ktoré boli považované za bremeno. O osude tých, ktorí sa dopúšťali tohto zločinu, hovorí: a keď bude dievčatko zaživa pochované, opýtané, za akých hriech bolo zabité, je to v Koráne 81, 8 až 9. Tento silný obraz pripomína, že nevinné dieťa, to dievčatko vlastne, ktoré bolo pochované zaživa, bude v deň súdny svedčiť proti svojmu vrahovi a jeho zabitie nebude ponechané bez spravodlivého zúčtovania. Prorok Mohamed túto prax rovnako jednoznačne odsúdil. Tá, ktorá dá zaživa pochovať svoju novonarodenú dceru, a tá, ktorá ju pochová zaživa, obe skončia v ohni. Význam tohto výroku spočíva v tom, že zodpovednosť za tento zločin nenesie iba osoba, ktorá dieťa fyzicky usmrtí, ale aj ten, kto takýto čin nariadi alebo k nemu dá svoj súhlas. Korán zároveň odmieta zabíjanie detí z ekonomických dôvodov a pripomína, že o živobytie sa vždy stará Boh. V Koráne 17.31 sa píše: nezabíjajte svoje deti zo strachu pred chudobou, my im obživu dáme i vám. Ich zabíjanie je veru chyba veľká. Tieto verše predstavovali zásadnú zmenu spoločnosti. V období, keď boli novonarodené dievčatá v niektorých komunitách považované za príťaž, islamské právo im priznalo právo na život, dôstojnosť a ochranu. Zabíjanie detí bolo jednoznačne vyhlásené za ťažký hriech a jedna z najkrutejších praktík predislamskej doby bola definitívne zakázaná. Prejdeme na ďalšie právo, a to je právo na dobré zaobchádzanie so ženami. Jednou zo základných zásad islamskej etiky je povinnosť správať sa k ženám s úctou, láskavosťou a spravodlivosťou. Korán ukladá mužom jasnú povinnosť budovať manželský život na dobrom zaobchádzaní a vzájomnej úcte. V Koráne 4.19 sa píše: a nažívajte s nimi, ženami, v dobrom. Tento princíp sa nevzťahuje iba na manželky, ale odráža celkový postoj islámu k ženám, dcéram, sestrám, matkám i manželkám. V spoločnosti, kde boli dievčatá častokrát považované za menej cenné alebo za ekonomickú záťaž, prorok Mohamed zdôrazňuje ich hodnotu a povzbudzuje veriacich, aby sa o ne s láskou starali. V hadisoch sľubuje veľkú odmenu tým, ktorí sa o svoje dcéry zodpovedne starajú. Teraz vám prečítam také 3, ktoré sa k tomu viažu. Prorok povedal: kto bude mať 3 dcéry, bude s nimi trpezlivý, bude ich živiť, napájať a obliekať zo svojho majetku, budú mu v deň zmrtvých vstania ochranou pred ohňom. Druhý: kto bude mať 2 dcéry a bude sa o ne dobre starať, kým nedospejú, príde v deň zmrtvých vstania so mnou takto. Potom spojil svoje prsty, že prídu vlastne vedľa seba ako bratia. Tretí hovorí: kto sa postará o 3 dcéry alebo 3 sestry, dobre ich vychová, prejaví im milosrdenstvo a bude sa o ne starať, tomu Boh zaručí raj. Muž sa opýtal: a ak sú 2? Prorok povedal: aj 2. Tieto výroky nám jasne ukazujú to, že starostlivosť o dcéry nie je v islame považovaná za bremeno, ale za skutok, za ktorý Boh prisľubuje mimoriadnu odmenu navyše.
Prorok Mohamed zároveň opakovane zdôrazňuje povinnosť správať sa s úctou a láskavosťou ku všetkým ženám. Povedal: najlepší z vás sú tí, ktorí sú najlepší k svojim ženám. Správajte sa k ženám dobre. Neudrite Božie služobnice. Najlepší z vás nebijú svoje ženy, alebo najlepší z vás sú tí, ktorí sú najlepší k svojim ženám. Jeho vlastný život bol praktickým príkladom týchto slov. Jeho manželka Ajša povedala: posol Boží nikdy neudrel žiadnu zo svojich žien. Čiastočne sme túto tému preberali aj v časti, alebo teda vo videu o manželských právach a povinnostiach, takže to si môžete potom pozrieť spätne do predchádzajúce video, tam je to viacej rozobrané. Prejdeme na ďalšie práva, a to teda práva spojené s náboženstvom. Medzi ne patrí právo na duchovnú rovnosť ženy a sú tam ešte určite teda výnimky z niektorých povinností, takže si to prejdeme. Jedným zo základných princípov islámu je, že muž a žena majú pred Bohom rovnakú duchovnú hodnotu. Korán učí, že obaja majú spoločný pôvod a rovnakú ľudskú dôstojnosť. V Koráne 4.1 sa píše: ľudia, bojte sa svojho Pána, ktorý vás stvoril z duše jednej a z nej stvoril jej družku a z nich oboch dal rozmnožiť veľké množstvo mužov a žien. Tento verš zdôrazňuje, že muž ani žena nie sú nadradení jeden druhému svojim pôvodom. Obaja boli stvorení tým istým spôsobom a ich dôstojnosť vychádza z rovnakého základu. Korán zároveň učí, že duchovná hodnota človeka nezávisí od jeho pohlavia. Viera, dobré skutky, pokánie a aj Božia odmena sú posudzované spravodlivo u mužov i žien. Korán 3.195 hovorí: nedopustím, aby sa stratilo konanie konajúceho, či už jednotlivca mužského pohlavia alebo jednotlivca ženského pohlavia. Pochádzate jeden z druhého. Na inom mieste v Koráne 4.124 hovorí: ten, kto koná dobré skutky, či už muž alebo žena a je veriaci, tí vôjdu do raja a nebude im ukriúdené ani o veľkosti rýhy na ďatlovej kôstke. A v 33.35 hovorí: moslimovia a moslimky, veriaci muži a veriace ženy, poslušní muži a poslušné ženy a tak ďalej, tým pripravil Boh odpustenie a obrovskú odmenu. Rovnaký princíp potvrdzuje aj Sunna. Prorok Mohamed povedal: ženy sú sestrami mužov vo viere. To znamená, že žena je pred Bohom samostatne zodpovedná za svoju vieru, skutky i rozhodnutia. Jej vzťah s Bohom nie je závislý od jej manžela, ani jej otca, ani od iného muža. Každý človek bude súdený podľa vlastných skutkov. Korán zároveň vysvetľuje, že skutočným meradlom hodnoty človeka nie je jeho pohlavie, pôvod či spoločenské postavenie, ale jeho bohabojnosť a spravodlivosť. V Koráne 49.13 sa píše: najvznešenejší z vás u Boha je ten najbohabojnejší. Významným rozdielom oproti niektorým iným náboženským tradíciám je aj pohľad islámu na prvý hriech človeka. V niektorých náboženstvách býva Eva, prvá žena, vykresľovaná ako tá, ktorá zviedla Adama k hriechu a nesie zaň takú akoby prvotnú hlavnú zodpovednosť. Korán však takýto pohľad odmieta. Za prvé neposluchnutie Božieho príkazu nenesie vinu iba žena, zodpovednosť nesú spoločne Adam aj Eva rovnako, ktorí sa teda obidvaja rovnako rozhodli neposlúchnuť Boha. Je to v Koráne 7, 19 až 22 napríklad popísané. Islamské učenie preto nepripisuje žene vinu za prvý hriech ľudstva. Muž aj žena sú pred Bohom rovnako zodpovední. Každý z nich je zodpovedný za svoje vlastné skutky a každý z nich bude súdený podľa toho, ako žil svoj vlastný život. My nie sme súdení za prvý hriech Adama a Evy, aj keď nesieme následok toho, že žijeme na zemi, ale oni si nesú svoju vinu za svoj hriech a s tým vlastne predstúpili pred Boha. Keďže sa kajali a Boh im odpustil, tak to vlastne majú odpustené. Ale teda nebol to len hriech Evy, nebol to len hriech Adama. Každý z nich bol zodpovedný za svoju časť, ktorú vykonal. No a teraz si prejdeme výnimky, ktoré majú ženy z duchovných povinností. Hoci islám učí, že muž aj žena majú pred Bohom rovnakú duchovnú hodnotu, zohľadňuje aj biologické rozdiely medzi nami. Niektoré náboženské povinnosti sú preto pre ženy upravené s ohľadom na menštruáciu, šestonedelie, tehotenstvo a dojčenie. Tieto výnimky nie sú prejavom nižšieho postavenia ženy, ale formou uľahčenia a milosrdenstva. Boh v Koráne 2.185 hovorí: Boh vám chce uľahčenie a nechce vám sťaženie. A taktiež aj 2.286.
Boh nezaťažuje dušu nad jej možnosti. Takže si prejdeme tieto výnimky. Prvá je výnimka z modlitby počas menštruácie a 6. nedeľa. Počas menštruácie a 6. nedeľa žena nevykonáva povinné modlitby. Po skončení tohto obdobia ich navyše nemusí dodatočne nahrádzať. Toto pravidlo vysvetlila Ajša, ktorá povedala: Postihla nás menštruácia a bolo nám prikázané nahradiť si pôst, ale nebolo nám prikázané nahradiť si modlitbu. Keď sa jej jedna žena pýtala, prečo sa modlitby nenahrádzajú, Ajša odpovedala: To sa nám stávalo za čias posla Božieho a bolo nám prikázané nahradiť si pôst, ale nebolo nám prikázané nahradiť si modlitbu. Tento postup bol priamou praxou počas života proroka Mohameda a stal sa súčasťou islamského práva. Ďalšou výnimkou je výnimka z pôstu počas menštruácie a 6. nedeľa. Počas menštruácie a 6. nedeľa ženy nedržia povinný pôst, napríklad počas mesiaca Ramadán, ale na rozdiel od modlitieb tieto vynechané dni pôstu po skončení tohto obdobia si nahrádzajú v inom čase. Toto pravidlo vyplýva z rovnakých hadisov, ako sme teraz prešli, ktoré Ajša vysvetľovala. Takže ideme na ďalšiu výnimku, tretiu, a to je výnimka z pôstu počas tehotenstva a dojčenia. Islám poskytuje úľavu aj tehotným a dojčiacim ženám, ak by pre ne pôst predstavoval ťažkosť alebo ohrozoval ich zdravie či zdravie dieťaťa. Korán všeobecne hovorí v 2.184: Kto z vás je chorý alebo na cestách, nech vynechané dni nahradí inokedy. A pre tých, ktorí ho znášajú len s veľkou ťažkosťou, je vykúpením na sítenie chudobného. Ak to dobrovoľne vykoná viac dobra, je to pre neho lepšie. No postiť sa je pre vás lepšie, keby ste vedeli. Prorok Mohamed k tomu povedal: Boh zbavil cestujúceho polovice modlitby a zbavil cestujúceho, tehotnú a dojčiacu ženu pôstu. Čiže tu potom sú také dva prístupy. Jeden prístup tvrdí, že ženy, ktoré sú tehotné a dojčia, idú priamo podľa toho hadisu a teda nepostia sa, nenahradzajú si to. Druhý názor je, že si tieto dni nahradia niekedy inokedy v budúcnosti, keď budú môcť sa postiť alebo zaplatia jedlo nejakému chudobnému podľa toho, v akej sú ekonomickej situácii oni same. No a štvrtou výnimkou je výnimka z obchádzania Káby počas menštruácie pri púti. Ak žena dostane menštruáciu počas púte, môže vykonať väčšinu putnických obradov. Výnimkou je však obchádzanie Káby, tzv. Távaf, ktoré odloží až do skončenia menštruácie. Je to podľa hadisu, kde Ajša povedala: Dostala som menštruáciu počas púte a prorok mi povedal: Rob všetko, čo robí pútnik, okrem obchádzania domu, kým sa neočistíš. Čiže nemusí teda žena, keď má menštruáciu, krúžiť okolo domu. A piatou výnimkou je výnimka z povinnej piatkovej spoločnej modlitby. Na rozdiel od mužov, ženy nemajú povinnosť zúčastňovať sa pravidelnej piatkovej spoločnej modlitby, tzv. Džuma. Ak sa jej zúčastnia, ich účasť je platná a odmenená, no ak zostanú doma a vykonajú poludňajšiu modlitbu doma, tak svoju náboženskú povinnosť si spĺňa rovnako. Prorok Mohamed povedal: Piatková modlitba je povinnosťou každého moslima okrem 4: otroka, ženy, dieťaťa a chorého. Podobne sa uvádza aj v ďalších zbierkach hadisov, kde sa uvádza, že ženy nie sú povinné zúčastňovať sa piatkovej modlitby, hoci im v tom nie je bránené. Prorok zároveň povedal: Nebráňte Božím služobniciam im naštevovať mešity. Z týchto výrokov islamskí učenci vyvodili pravidlo, že účasť ženy na piatkovej modlitbe je dovolená a odmenená, nie je však pre ženu povinná, na rozdiel od povinnosti pre dospelých mužov. Počas oslav sviatkov sú ženy ale vyzývané, aby sa zúčastnili na spoločných oslavách v mešite, bez ohľadu na to, či majú práve menštruáciu alebo nie. Je to tiež podľa hadisu a tam sa teda hovorí: Prorok nám prikázal, aby sme na oslavu sviatku priviedli slobodné dievčatá, ostatné ženy i menštruujúce ženy. Menštruujúce ženy sa mali zdržať modlitby, ale mali byť prítomné pri dobrom diele a prosbách veriacich. To by bolo všetko k právam žien spojeným s náboženstvom. Prejdeme si teraz na práva žien spojené s poznávaním, vzdelaním a prácou. Medzi ne patrí právo žien na vzdelanie a povinnosť vzdelávať sa. Islám priznáva ženám rovnaké právo na vzdelanie ako mužom. Získanie poznania nie je iba právom, ale aj náboženskou povinnosťou každého moslima bez ohľadu na pohlavie. V prvom rade sa to týka náboženského vzdelania,
poznania Koránu a základných vedomostí potrebných na to, aby človek dokázal správne vykonávať svoju vieru a samostatne žiť. V minulosti sa to často napríklad radila aj vedomosť jazdy na koni, ťave alebo sebaobrana. Korán vyzýva veriacich, aby nekonali bez vedomosti. Je to v 17:36. Nenasleduj to, o čom nemáš poznanie, pretože za sluch, zrak a srdce za to všetko sa nesie zodpovednosť. Prorok Mohamed zdôraznil význam vzdelania slovami. Hľadanie poznania je povinnosťou každého moslima. Hoci sa v hadise používa slovo moslim v mužskom rode, v arabskom jazyku sa pri všeobecných náboženských príkazoch bežne používa mužský rod na označenie mužov a žien spoločne. Preto klasickí učenci tento výrok chápu ako povinnosť vzťahujúcu sa na obe pohlavia. Ženy za života proroka Mohameda sami prejavovali záujem o vzdelanie, keď si všimli, že muži majú viac príležitostí klásť otázky prorokovi, tak ho požiadali o osobitný čas, ktorý bol venovaný iba im. A v jednom hadise sa píše, ženy povedali prorokovi: muži nás predbehli pri tebe, preto nám určí osobitný deň. A on im určil deň, v ktorom ich vyučoval. Tento hadis zároveň ukazuje, že vzdelávanie žien bolo považované za dôležité až natoľko, že im prorok vyhradil samostatný čas na vyučovanie, kedy sa venoval iba im. Taktiež z neho vyplýva, že vyučovanie medzi mužmi a ženami je v islame prípustné, pokiaľ sa zachovávajú pravidlá cudnosti a slušnosti. Samotný prorok ako muž vyučoval ženy a po jeho smrti sa viaceré ženy stali uznávanými učiteľkami islamských vied. Najznámejším príkladom je manželka proroka, a to Ajša, jedna z najvýznamnejších učenkyň v dejinách islamu. Preniesla viac ako 2000 hadisov a bola uznávanou autoritou v oblasti islamského práva, hadisov aj výkladu Koránu. Mnohí významní spoločníci proroka sa na ňu obracali s otázkami a učili sa od nej muži aj ženy. Ďalšou významnou osobnosťou bola al-Darda, známa učiteľka hadisov a islamského práva pôsobiaca v Damasku v 7. storočí. Medzi jej žiakov patrili významní učenci, ale aj Abd al-Malik ibn Marwan. Počas stredoveku bolo dokonca bežné, že učenci cestovali za vzdelanými ženami, aby od nich získavali ijádzu, čo znamená oprávnenie vyučovať hadisy. Významný historik Šams ad-Din Dahabi spomína desiatky takýchto učiteľiek a poznamenáva, že medzi nimi nepoznal prípady úmyselného falšovania hadisov. Moslimky sa nepodielali iba na vyučovaní, ale stali aj pri vzniku významných vzdelávacích inštitúcií. Najznámejším príkladom je Fatima al-Fihri, ktorá v roku 859 založila univerzitu v marockom meste Fez. Táto inštitúcia je podľa mnohých historikov najstaršie nepretržite fungujúcou univerzitou na svete. Jej knižnica dodnes uchováva tisíce vzácnych rukopisov vrátane veľmi starých exemplárov Koránu. Tieto príklady nám ukazujú, že vzdelávanie žien nebolo v islamskej civilizácii výnimkou. Naopak, ženy boli nielen študentkami, ale aj učiteľkami, právničkami, odborníčkami na hadisy a zakladateľkami významných vzdelávacích inštitúcií, od ktorých sa učili celé generácie mužov i žien. Ak by sa niekto pokúšal zakázať ženám vzdelanie, mal by si uvedomiť, že sa pohybuje mimo islámu a sklzol k sektárstvu. Príkladom takéhoto odklonu je v dnešnej dobe napríklad hnutie Taliban, ktoré znemožňuje ženám štúdium. Ďalšou skupinou práv v tejto oblasti sú práva ohľadne materstva, takže si povieme o postavení matky a právach matky. V islame patrí postavenie matky medzi najvýznamnejšie spoločenské postavenia ženy. To však neznamená, že hodnota ženy spočíva výlučne na materstve, alebo že žena, ktorá nemá deti, má pred Bohom nižšie postavenie. To nie. Hodnota každého človeka závisí od jeho viery a od jeho skutkov, nie od toho, či je rodičom. Islám však materstvo a starostlivosť o deti považuje za jednu z najvznešenejších úloh, ktoré môže žena vykonávať. Korán odporúča matkám dojčiť svoje deti celé 2 roky, dokiaľ sú toho fyzicky a psychicky schopné a pokiaľ sa rodičia po vzájomnej dohode nedohodnú inak. Píše sa to v Koráne 2:233. Matky nech dojčia svoje deti 2 celé roky pre toho, kto chce dojčenie dokončiť. Prorok Mohamed zároveň vysvetlil, že žena má významnú zodpovednosť za vedenie svojej domácnosti a výchovu detí. K tomu sa viaže hadis: každý z vás je pastierom a každý z vás bude zodpovedný za svoje stádo.
Vládca ľudí je pastierom a je zodpovedný za svoje stádo. Muž je pastierom svojej domácnosti a je za ňu zodpovedný. Žena je pastierkou domu svojho manžela a jeho detí a je za ne zodpovedná. Veru, každý z vás je pastierom a každý z vás bude zodpovedný za svoje stádo. Tento hadis neznamená, že žena musí osobne vykonávať všetky domáce práce, ako je varenie, upratovanie alebo pranie. Medzi islamskými učencami totiž nepanuje zhoda v tom, či sú tieto činnosti jej náboženskou povinnosťou. Zhodujú sa však na tom, že žena nesie zodpovednosť za riadne fungovanie domácnosti. Ak napríklad pracuje a domácnosť zabezpečí iným spôsobom, napríklad objednávajú jedla, zaplatí upratovanie alebo si s manželom rozdelia povinnosti, nie je to v rozpore s islamským učením. Konkrétne usporiadanie domácnosti je ponechané na vzájomnej dohode manželov, aj keď tradične väčšinou ženy ostávajú doma v domácnosti a muži pracujú a starajú sa finančne. Výnimočné postavenie matky zdôrazňuje aj prorok, keď sa ho jeden muž opýtal, kto má najväčšie právo na moju dobrú spoločnosť, prorok mu odpovedal, tvoja matka. Muž sa opýtal, potom kto? On mu odpovedal, tvoja matka. Opýtal sa ho tretíkrát, no a potom kto? A odpovedal mu, tvoja matka. Muž sa ho opýtal štvrtýkrát, pýta sa ho znovu, potom kto? Povedal mu, tvoj otec. V tomto hadise je použité arabské spojenie, ktoré znamená dobré zaobchádzanie, úctu, láskavosť, sprevádzanie a starostlivosť. Trojnásobné zopakovanie odpovedí matka zdôrazňuje mimoriadne postavenie matky v islame a veľkosť jej zásluh pri výchove detí. Význam matky vyjadruje aj ďalší známy výrok, ktorý hovorí raj je pod nohami matiek. Tento výrok nemožno chápať samozrejme doslovne, jeho význam spočíva v tom, že jednou z najistejších ciest k Božej spokojnosti a k vstupu do raja je úcta, služba a láskavé zaobchádzanie s matkou. Zároveň je potrebné zdôrazniť, že islám ženy nenúti mať deti. Materstvo je vysoko cenené a odporúčané, nie je však vynúcované. Rovnako islamské právo vo všeobecnosti povoľuje používanie zdravotne neškodných metód plánovania rodičovstva, pokiaľ s nimi obaja manželia súhlasia a nejde o trvalé odmietnutie mať potomstvo bez oprávneného dôvodu. Ďalším právom je právo ženy pracovať mimo domácnosť. Islám žene neukladá povinnosť finančne zabezpečovať rodinu. Túto povinnosť nesie predovšetkým manžel. Ak sa žena rozhodne pracovať mimo domácnosť a zároveň dokáže zosúladiť svoju prácu s rodinnými povinnosťami, islamské právo jej to umožňuje s tým, že financie, ktoré zarobí, si ona ponecháva sama pre seba. Nemusí ich míňať na základné potreby domácnosti. Ak sa však rozhodne nepracovať mimo domácnosť, je to rovnako v poriadku. Korán ani Sunna neurčuje zoznam ženských povolaní, v islame však platí všeobecný princíp, že každá práca je dovolená, pokiaľ sama o sebe neobsahuje hriech, nespravodlivosť alebo nemravnosť. Za života proroka Mohameda poznáme množstvo príkladov žien, ktoré sa venovali rozličným profesiám a aktívne sa podieľali na chode spoločnosti. A to teda teraz si ich vymenujeme. Takže vieme, že ženy robili obchodníčky, keďže najvýznamnejším príkladom je manželka proroka Chadídža. Bola úspešnou obchodníčkou, patrila medzi najbohatších obchodníkov vo svojom regióne a zostala majiteľkou obchodného majetku aj po sobáši. Prorok pracoval určitý čas v jej obchodných karavánach, rovnako ako ďalší muži, ktorých zamestnávala. Ďalšia pozícia, ktorú ženy zastávali v tomto čase, bola pozícia učiteľky a znalkyne náboženstva. Ajša patrila medzi najvýznamnejších učencov svojej doby. Existuje o nej takýto výrok. Keby sa zhromaždilo poznanie Ajše a poznanie všetkých ostatných manželiek proroka, poznanie Ajše by ich prevýšilo. Ďalej ženy pracovali v zdravotníctve. Rufajda al-Aslamija je často označovaná za prvú moslimskú zdravotníčku. Počas výprav ošetrovala ranených. Existuje u nej taký výrok, že keď bol jeden muž zranený, prorok povedal: umiestnite ho do stanu Rufajdy, aby som ho mohol navštevovať zblízka. Ďalej ženy pracovali ako poľnohospodárky na poliach, o tom je taktiež jeden výrok, kde Anás ibn Malik rozprával, že ženy z Mediny pracovali na poliach a pomáhali pri poľnohospodárskych prácach. Ďalej pracovali ako chovateľky zvierat. Asma bint Abi Bakr opisuje, že vlastnila koňa a starala sa oň. Hovorí, nemala som nejakého služobníka okrem koňa, krmila som ho, starala som sa oň a vykonávala som všetky práce okolo neho. Ďalej ženy pracovali ako remeselničky. Ženy tkali, šili, vyrábali odevy, spracovávali kožu, vyrábali výrobky na predaj. Napríklad Zejneb bin Jáš
Píše sa o nej. Bola remeselníčkou, vlastnými rukami spracovávala kožu, šila a dávala almužnu z toho, čo zarobila. Ženy zastávali aj profesie, ako sú bojovníčky alebo vojačky. Umara počas bitky pri Uhúde bránila proroka vlastným telom. Ten o nej povedal: kamkoľvek som sa v deň Uhúdu otočil doprava alebo doľava, videl som Umara, ako za mňa bojuje. Čiže tu môžeme vidieť, že ženy teda aj bojovali vo vojsku, boli niektoré aj vojačky. Ďalšiu profesiu, ktorú ženy zastávali, bola profesia poradkyne v politike. Salama patrila medzi najrozvážnejšie ženy svojej doby. Keď spoločníci váhali splniť prorokov pokyn po uzavretí zmluvy, Salama mu poradila, aby vyšiel medzi ľudí, sám obetoval zviera, oholil si hlavu bez ďalších slov. Prorok jej radu prijal a spoločníci ho nasledovali. Takže tu môžeme vidieť, že ženy zastávali aj takúto funkciu radcov, poradcov. Ženy pracovali taktiež aj vo verejných funkciách, napríklad Al-Shifa bin Abdullah patrila medzi vzdelané ženy Mediny. Umar ibn Khattab si ju vážil a radil sa s ňou. Na to existujú aj taktiež aj rôzne výroky. Podľa niektorých správ ju prorok ustanovil do funkcie dohľadu nad trhom v Medine. Teraz ešte prejdeme k jednej otázke, a to je funkcia vládkyne. Otázka zastávania najvyšších štátnych funkcií patrila medzi témy, pri ktorých existujú medzi islamskými učencami rozličné názory. Častokrát sa cituje hadis, v ktorom prorok po správe o nástupe céry Chosroa na perský trón povedal: ľud, ktorý zverí svoje záležitosti žene, nebude úspešný. Mnohí klasickí učenci tento hadis chápali ako argument proti tomu, aby žena zastávala funkciu absolútneho panovníka alebo chalífu. Iní upozorňujú na to, že ide iba o výrok, teda hadis, nejde o verš z Koránu. A tento výrok, že bol teda vyslovený v súvislosti s konkrétnou historickou situáciou Perskej ríše a nemožno ho automaticky vzťahovať na všetky formy politického vedenia v každej dobe. Korán totiž nekritizuje ženy ako vladárky, dokonca spomína príbeh kráľovnej Zosáby, ktorú opisuje ako múdru a rozvážnu panovničku. V Koráne 27:23 sa píše: našiel som ženu, ktorá im vládne. Bolo jej dané zo všetkého a má veľkolepý trón. Boh v Koráne vládu kráľovnej Zosáby nekritizuje, ďalej v týchto nasledujúcich riadkoch naopak vyzdvihuje jej rozvážnosť, schopnosť poradiť si so svojimi radcami, ochotu prijať pravdu, keď spoznala posolstvo proroka Šalamúna. Preto väčšina súčasných islamských učencov zastáva názor, že ženy môžu vykonávať verejné funkcie, ako sú poslankyne, ministerky, starostky, premiérky, prezidentky či kráľovné konštitučnej monarchie. Rozdielne názory pretrvávajú najmä v otázke funkcie chalífu, teda najvyššieho politického a správneho predstaviteľa moslimskej obce po smrti proroka, ktorý sústreďuje neobmedzenú moc do svojich rúk. Ďalšou skupinou práv, ktoré ženy v islame majú, sú práva spojené s financiami. Medzi ne patrí právo na finančné zabezpečenie mužom, právo ženy vlastniť majetok, právo ženy dediť a právo ženy na mahr. Takže si ich prejdeme. Právo na finančné zabezpečenie mužom. V islame je muž povinný finančne sa starať o ženu a deti. Je to právo ženy a náboženská povinnosť muža. Dokiaľ je žena dieťaťom, dievčaťom, má túto povinnosť finančne sa o ňu starať jej otec. Keď sa vydá, táto povinnosť prechádza na manžela. A ak jej manžel zomrie, tak táto povinnosť prechádza na jej syna alebo iného mužského príbuzného v jej rodine. To isté, ak zomrie otec. Boh v Koráne hovorí 4.34. Muži sú povinní starať sa o ženy za to, že Boh uprednostnil jedných pred druhými i za to, čo míňajú zo svojich majetkov. Súna to potvrdzuje. Stačí človeku ako hriech, že zanedbá tých, ktorých je povinný živiť. Ak žena pracuje, všetko, čo zarobí, si necháva pre seba, teda nemusí to dávať do domácnosti na bežné výdavky, ako sú jedlo, bývanie a základné ošatenie. Môže prispieť, ale nemusí. Nie je to jej povinnosť, ak prispieje, je to pre ňu dobrý skutok. Ďalším takýmto finančným právom je právo ženy vlastniť majetok. Žena v islame má právo vlastniť majetok. Takže rovnako ako muž má žena právo mať podiel z toho, čo získala a nakladať s tým, ako uváži za vhodné. Boh v Koráne hovorí: muži majú podiel z toho, čo získali, a ženy majú podiel z toho, čo získali. Je to Korán 4.32. Týmto sa potvrdzuje, že žena nie je v žiadnom prípade majetkom muža ani rodiny, ale je samostatnou vlastníčkou toho, čo získala.
Klasické islamské právo priznalo ženám samostatné vlastnícke práva už v 7. storočí. Oproti tomu v Európe nemoslimky získali plnú kontrolu nad majetkom, a to hlavne po uzavretí manželstva, nie teda iba ako vdovy alebo slobodné, vo väčšine európskych štátov až behom 19. až 20. storočia pod vplyvom feministických hnutí. Tretím finančným právom ženy v islame je právo dediť. Boh v Koráne priznáva ženám povinný dedičský podiel. V Koráne 4.7 sa píše: muži majú podiel z toho, čo zanechali ako dedičstvo rodičia a najbližší, a ženy majú podiel z toho, čo zanechali ako dedičstvo rodičia a najbližší. Nech by šlo o menej alebo viac, je to podiel povinný. Na inom mieste sa stanovujú dedičské podiely. Píše sa tam v 4.11. Boh vám odkazuje o vašich deťoch. Mužskému potomkovi náleží rovnaký podiel, aký náleží dvom potomkom ženského pohlavia. Toto rozdelenie je v islamskom práve spojené s tým, že muž má vždy povinnosť finančne zabezpečiť ženu zo svojho majetku, zatiaľ čo majetok ženy zostáva jej vlastným majetkom, ktorý nemusí dávať na základné potreby, jedlo, bývanie, ošatenie. Dedičské podiely sú spojené s princípom spravodlivosti. Predstavme si to teda na príklade. Teraz si predstavte, že sú 3 deti. Z toho sú 2 sestry a 1 brat. Zomrú im rodičia, syn zdedí polovicu majetku a dcery teda každá po 1/4. Iných dedičov teraz nespomíname, aby sme si to nekomplikovali. Syn zdedil síce viac, ale zároveň zdedil aj povinnosť finančne sa starať o sestry až do doby, kedy sa oni nevydajú a nezačne sa o nich starať finančne ich manžel. Teda muž míňa zo svojho majetku na jedlo, ubytovanie pre seba i pre sestry, až dokiaľ sa oni nevydajú. Potom, keď sa zase oni vydajú, tak získajú časom aj ďalší majetok od manžela mahar veno a to vlastne dostanú časť aj z toho, čo on dedí. Teda keď už mu zomreli rodičia, tak on už to mahar má zahrnuté dedičstvo, čiže časť sa toho dedičstva preniesie zase z toho daru na ňu takýmto spôsobom. Ak jeho rodičia ešte žijú, tak zase ona bude zdieľať to, že bude používať jeho majetok na financovanie vlastne všetkých svojich potrieb. Čiže ženy si svoj majetok ponechávajú, tú jednu svoju štvrtinu, a môžu s nimi podnikať, predať ho, nechať si tieto peniaze, naložiť s ním, ako uznajú za vhodné. Muži sa starajú stále finančne o ženy. Keď si toto porovnáme so situáciou nemoslimiek v stredoveku v Európe, pochopíme, prečo západný feminizmus v islame neúspel a prečo naopak v Európe bol veľmi dôležitý. Európske nemoslimky počas stredoveku síce dediť mohli, ale častokrát to bolo veľmi, veľmi obmedzené. Napríklad to záviselo na tom, či žena mala alebo nemala mužských súrodencov. V európskej neislamskej spoločnosti totiž v tomto období platilo napríklad pravidlo, že dcéry dedili iba pri absencii mužských dedičov. Čiže vlastne keď boli, dajme tomu, 5 sestier a 1 chlapec, tak chlapec dedil všetko a dievčatám sa neušlo nič. Oproti tomu teda môžeme vidieť, že v islame sú garantované dedičské práva už od 7. storočia pre ženy, aj keď teda ženy dedia polovicu mužského podielu, ale zase tie peniaze sa k ním vracajú iným spôsobom, a to tým, že muži sa finančne starajú o ženy. Prejdeme si teraz 4. právo, a to je právo ženy na mahar veno pri svadbe od manžela. Boh v Koráne hovorí v 4.4: dávajte ženám ich veno so srdečnosťou a ak by vám z neho dobrovoľne niečo prenechali, tak z toho jedzte ako z niečoho dobrého a čistého. Pri sobáši má žena právo na veno od svojho manžela, ktoré patrí jej, nie jej otcovi, nie poručníkovi ani manželovi. Mahar je výlučným vlastníctvom ženy, ona rozhoduje, ako ho použije. Čiže okrem toho, že má svoje dedičstvo, ktoré môže použiť na podnikanie, tak má aj mahar, ktorý môže použiť na čo ona chce. Jeho výšku si určuje nevesta a spisuje sa to do predmanželskej zmluvy. O tomto sme si viac hovorili v téme práv a povinností v manželstve v predchádzajúcom videu. Prejdeme teraz na ďalšie práva žien v islame, a to sú práva ohľadom svedectva a zmluv. Toto je celkom zaujímavé, lebo k tomuto sa veľmi vyjadrujú najmä moslimovia, ktorí si myslia, že je to nespravodlivé, takže si to prejdeme. Prvé je polovičné právo žien svedčiť pri dlžobných zmluvách a ochrana žien. Boh v Koráne dáva priamy pokyn na to, ako má vyzerať svedectvo pri uzatváraní zmluv a kto môže byť povolaný za svedka. A dosvedčte to 2 svedkami z radou vašich mužov. Ak by neboli 2 muži, tak muž a 2 ženy z radou svedkov, s ktorými súhlasíte. Ak by sa jedna z nich zmýlila, pripomenie to jedna z nich tej druhej. Prečo Korán spomína 2 ženy miesto 1 muža?
Z pohľadu nemoslima sa to môže zdať ako nejaká forma diskriminácie. Pozrime sa na to ale teda pozorne, rozberieme si to. Tento verš je dosť dlhý a pre pochopenie kontextu si ho potrebujeme citovať už od začiatku. Takže si ho teraz zacitujeme. Vy, ktorí ste uverili, ak by ste požičiavali pôžičku na čas stanovenú, tak ju spíšte. A nech ju medzi vami spíše písár spravodlivo. A nech žiadny písár neodmietne písať tak, ako ho Boh naučil. Nech píše a nech diktuje ten, na koho je záväzok. A nech sa bojí Boha, Pána svojho, a nech z neho nič neuberie. Ak by bol ten, na koho je záväzok, nerozumný alebo slabý, alebo by on sám nemohol diktovať, tak nech diktuje jeho zástupca spravodlivo. A dosvedčte to 2 svedkami z radov vašich mužov. Ak by neboli 2 muži, tak muž a 2 ženy z radov svedkov, s ktorými súhlasíte, ak by sa jedna z nich zmýlila, pripomenie to jedna z nich tej druhej. A nech svedkovia neodmietnú, pokiaľ by boli výzvami. A nech vás neunúva napísať ho, nech by šlo o malý alebo veľký dlh s určením času splatnosti. Všimnite si ten začiatok, kde sa píše, ak by ste požičiavali pôžičku na čas stanovený. Nejde tu teda o svedectvo pri nejakom kriminálnom čine, tam sa v niektorých prípadoch naopak ženy považujú za vhodnejšieho svedka udalosti a ich svedectvo je považované za silnejšie. Ide o priamy finančný vzťah, konkrétne dlžobný úpis o pôžičku. Ďalej sa tam v texte uvádza: a dosvedčte to 2 svedkami z radov vašich mužov. Teda je tam priamo odporúčané, aby dlžobné svedectvá podávali muži a nezaťahovali do toho ženy vôbec. A tiež sa tam uvádza: a nech svedkovia neodmietnú, pokiaľ by boli vyzvaní, čo poukazuje na to, že nie veľa ľudí chcelo byť svedkami dlžobných úpisov. Logicky ani muži nechceli veľmi svedčiť o dlžobných úpisoch, pretože vieme, ako to môže skončiť. Ten, kto si požičiaval, nespláca, treba, aby prišli svedkovia, rieši sa to, môže tam byť aj nátlak zo strany toho, kto nechce splácať, aby proste zamietlo pod koberec, môže tam byť nejaká aj fyzická potýčka a tak ďalej. Je to proste komplikácia, ktorej sa chce väčšina ľudí vyhnúť. V islamskom právnom systéme týmto nemajú byť ženy vôbec zaťažované. Ak sú už vyzvané do tohto aj ženy, do tohto svedectva, že sa nenašli teda 2 schopní muži v okolí, čo je teda vo väčšine prípadov sa nájdú 2 muži, ale to musí byť ako veľmi taká kritická situácia, keď sa naozaj nenájdú 2 muži, ktorí by vedeli svedčiť. Ale keď sa teda nenájdú, tak sú vyzvaní, aby teda miesto jedného muža svedčili 2 ženy, aby tak jedna pomohla druhej. Je v tom určitá Božia prozreteľnosť, ktorú nie je možno vidno na prvý pohľad, no ak sa to prestane dodržiavať, spoločnosť ako taká na tom môže postupne strádať a ženy na tom môžu postupne začať strádať. V tomto prípade teda môžeme povedať, že ostáva v platnosti to, aby pri dlžobných úpisoch, pri pôžičkách svedčili ako svedkovia vždy 2 muži. A ak teda sa nenajdú 2 muži, tak potom miesto jedného muža môžu svedčiť 2 ženy. Ale najlepšie by bol ideálny prípad je, ak toto tu nadosvedčujú iba muži. Aj teda, aby to riešili, aby tým nezaťažovali ženy. Ideme k právam svedectva ženy pri obhajobe a svedectve ohľadom trestného činu. Tam teda budete môcť vidieť, že ide o rozdiel proti tým pôžičkám. Ukážeme si to na príklade. Príklad bude taký, že by muž obvinil ženu z cudzoložstva. Keďže cudzoložstvo je v islamskom práve trestané, tak teda je tam dôležité, aby bol predvedený svedok. Ak muž obviní svoju manželku z cudzoložstva a nemá 4 svedkov, Korán ustanovuje postup lián. Manžel prisahá 4-krát, že hovorí pravdu a 5-krát privolá na seba Boží hnev, ak klame. Manželka môže trest úplne odvrátiť tým, že rovnako 4-krát prisahá, že muž klame a 5-krát privolá na seba Boží hnev, ak klame ona. Jej svedectvo prísaha má rovnakú právnu silu ako jeho prísaha. Nevyžaduje sa druhá žena ani žiaden muž ako svedok. Je to vlastne 1 k 1. Píše sa to v Koráne 24, 6 až 9. Tí, ktorí obviňujú svoje manželky z mimomanželského pohlavného styku a pritom by nemali svedkov okrem seba, tak svedectvo jedného z nich je za 4 svedectva odprisahané na Boha, že patrí medzi pravdovravných. A 5. odprisahanie, aby prekliatie Božie na ňom spočinulo, ak by patril medzi klamárov. Trápenie od nej odvráti to, ak dosvedčí ona 4 svojimi svedectvami odprisahanými na Boha, že on patrí medzi klamárov. A 5. odprisahanie, že Boží hnev nech na ňu spočinie, ak by patril medzi pravdovravných.
Rovnako tak, ak sa stane nejaký trestný čin, napríklad je žena znásilnená, je jej svedectvo považované za dostatočne silné svedectvo. Nie je tam nutnosť mať na súde ďalších svedkov daného zločinu ani mužských svedkov. Ženino svedectvo je dostačujúce. Dnes sa ale zvyčajne tak robia aj genetické testy a predkladá sa zdravotný záznam od lekára. Čiže je to dokazovanie o to jednoduchšie a presnejšie. Tu teda neplatí to, čo mnohí islamofóbovia alebo ľudia, ktorí teda nepoznajú islám, hovoria, že žena, keď je znásilnená, že potrebuje 4 svedkov. Toto vôbec. Tam postačuje jej svedectvo, jej vlastné svedectvo. Výlučné právo svedectva ženy v dojčení, panenstve, menštruácii a pôrode. V prípadoch svedectva ohľadom dojčenia, panenstva, menštruácie, napríklad na určenie ochrannej lehoty pri rozvode, a v prípade pôrodu sa mužské svedectvo v islamskom právnom systéme vôbec nepríjma, pretože muži tieto skutočnosti nemôžu priamo blízko poznať. Existuje jeden výrok, ktorý hovorí o príbuzenstve na základe dojčenia, to znamená, že je to dojčenie 2 detí, ktoré nie sú geneticky príbuzné na základe rodičov, ale ich príbuzenstvo vzniká na základe jednej spoločnej dojky, ktorá ich spoločne dojčila viackrát po sebe. Týmto deťom je potom zakázané sa sobášiť ako genetickým súrodencom na základe Koránu 4.32. Táto teória bola aj potvrdená na základe výskumov z 21. storočia o prenose genetickej informácie prostredníctvom materského mlieka pri dlhodobom dojčení dieťaťa. Existuje k tomu jeden výrok. Ukbách povedal: oženil som sa so ženou. Potom prišla otrokyňa a povedala: dojčila som vás oboch. Prorok nariadil, aby sme sa rozišli, lebo teda oni boli súrodenci z dojčenia. Čiže tam stačilo, aby žena potvrdila svedectvo toho, čo tvrdila, nikto iný ďalší nebol vyžadovaný. K týmto právam ohľadom zmluv a svedectiev ešte patrí právo ženy odmietnúť alebo odsúhlasiť sobášnú zmluvu. Žena má v islame plné právo odmietnúť alebo odsúhlasiť sobáš. K tomu sa viaže jeden verš v Koráne 4.19. Vy, ktorí ste uverili, nie je vám dovolené dediť ženy, konajúc proti ich vôli. Tento verš síce sa týkal zvyku dedenia žien po zosnulom, ktoré takto prechádzali na brata, avšak nesie hĺbšiu informáciu a dôkaz o tom, že nie je možné konať proti vôli ženy v otázke týkajúce sa manželstva. Čiže v každom prípade je nutný súhlas ženy so sobášom. V súne nájdeme k tomu s 3 opakovaniami v 3 zbierkach výrok, ktorý hovorí o tom, že prorok zakázal vydať ženu bez jej súhlasu. Píše sa tam: predtým vydaná žena nesmie byť vydaná bez svojho súhlasu a panna nesmie byť vydaná bez svojho súhlasu. V inom podaní žena prišla k prorokovi, že ju otec vydal proti jej vôli a prorok jej dal možnosť manželstvo prijať alebo odmietnúť. Čiže to nie je to, že prídu rodičia a povedia: toho si musíš vziať a ona si ho musí vziať. Ak ona nesúhlasí, tak to manželstvo nie je platné. No a posledné práva sú práva a povinnosti manželky. O tých sme hovorili už v inom videu, v tom predchádzajúcom videu s názvom Manželské práva a povinnosti v islame, takže to si môžete pozrieť spätne. Takže to bude asi všetko k právam žien v islame všeobecne. Čiže vlastne na tomto súhrne tých práv, ktoré majú ženy v islame, môžete vidieť, prečo sa feminizmus ujal v Európe a vlastne prečo začali tie feministické hnutie tak vo veľkom v Európe a prečo sa neujali v islamských krajinách, lebo tam už vlastne tieto práva boli zakotvené od toho 7. storočia a boli zakotvené s tým, že je to vlastne spravodlivé pre ženy s účasťou toho, aké majú vysoké práva, také majú vysoké aj povinnosti, že vlastne keď nemajú na niečo právo alebo majú čiastočné právo na niečo, tak zároveň na to nemajú povinnosť to vykonávať. Napríklad dajme tomu, že ženy, keď sa rozhodnú v islamskej krajine nepracovať, nikto im to nevyčíta, pre nikoho nie sú záťaž spoločnosti, nie sú niekým, koho nazývajú zlatokopkami a podobne. Proste je to žena, ktorá má voľnosť byť doma, starať sa o deti, o domácnosť, robiť svoje hobby, robiť si čo chce a môžu vlastne živiť. Čiže každý už si musí zvážiť, že či to, že tie feministické hnutia priniesli rovnosť žien do Európy alebo do západného sveta, či skutočne priniesli aj také práva pre ženy, ktoré ženy očakávali. A či pre niektorú je toto viac alebo menej. Lebo pracovať ženy majú právo aj v islame, ako ste videli, tak vyššie sme popísali, že ženy môžu pracovať a aj pracovali, ale s tým, že teda všetky financie si potom nechávali pre seba, alebo teda si môžu nechávať pre seba, čiže je to trochu odlišné, každý už musí zvážiť, čo je výhodnejšie teda pre ženy ako celkovo v spoločnosti. Takže môžete kľudne pridať svoje komentáre.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.